Takže čaute ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u ďalšieho videa. Ako ste si mohli všimnúť, tak je to video na hru Tube Tycoon. Takto na začiatok poviem nejaké novinky alebo nejaké nové informácie. Takže ako prvé vám poviem výsledky tej ankety, čo som vám dával do predošlého videa. Takže sekundičku. Takže prvá otázka, ktoré video sa vám viacej páčila, na aký spôsob, či to prvé alebo to druhé, tak väčšina zahlasovala, že to prvé. A ďalšia otázka bola, že aká dĺžka videa ti vyhovuje. Tak tam väčšina ľudí zahlasovala 10-15 minút. Jeden, dvaja ľudia zahlasovali tak za 20 až 25 minútovú dĺžku. A potom ešte bola taká otázka, že či chcete, aby som hral aj za tú druhú postavu na Shakeovi. Takže takisto chcela prevažná väčšina, aby som na ňom hral. Takže teraz sa môžeme vrhnúť na hranie. Takže ako som už spomenul, máme tú hru Tube Tycoon, tak dám si novú hru. Kto chce, tak zastavte si, preložte si. Dobre. Tak dám si asi tohto. Rozhodne toto. Asi túto. A nickname si dám rozhodne Tom. Signap. Dobre. Tak, kariéra. A ja by som si dal to na hry, pretože ja som začal s hrami. Takže by skill. A môžem ísť natáčať prvé video. Ešte si musím niečo kúpiť. Takže začnem novú sériu. Ja by som začal so Saperom, pretože ten je zdarma. A idem natáčať prvé video. Uvidím, jak si pôjde. Edituje sa. Chcel by som, aby malo toto videjko takých 10, 11 minút by stačilo úplne, si myslím. 10, no 20, pozrieť, bude mať. No tak to ani zďaleka nedobehne moje prvé video. Len taká informácia, som včera pozeral, že ja koľko mám zobrazení, tak dokopy je tam 255, takže to som dosť spokojný. Za 4 dní, čo som začínal od nuly, to je celkom pohode, si myslím. No, komentáre žiadne. Takže natočím ďalšiu gameu. Ďalšieho Sapera. No, uvidíme, ak si tento pôjde. Či horšie, alebo lepšie. A potom Let's Play zo Shakesa môžete čakať pondelok. Medzi tým nebude žiadne video, dneska vydám. Dnes je 2.6, dneska vydám túto Tube Tycoon a potom na budúci týždeň pondelok vydám Shakea. Vlastne dneska máme štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, takže o 4 dní. No. Ďalšieho Sapera. No, to nič moc, 14 pozretí. To nič moc. No toto je ešte horšie. To nebude mať ani 10 pozretí. Bude mať ledva 9. Pokiaľ vôbec. No 8. Ale už 26 odberateľov. No ešte dať ďalšiu hru poslednú dneska. A potom sa pôjdem vyspať. Je to zatiaľ beta verzia tejto hry. A je to 1.24. Toto žlté, to je, že koľko mám takého na skill, keď sa vyspím, tak keď to bude plné až potiaľto, dostajem skill. A toto to zelené, čo ste tam videli, tak to je ešte energia. No. Dobre, toto už bolo trošku lepšie, tak ja sa vyspím. End of day 1. No, doplnila sa mi energia a interest sa trošku zvýšil. Začiatky budú ťažké, no. Ja keď som to hral, dostal som sa aj do mínusu, lebo raz som to už hral. Ale z nejakého záhadného dôvodu sa mi stratil save. No. Dobre. Bude tam takých 40, uvidíte.
Celkom pohode. A tak ne, iba 42. Dobre, ja sa vyspím. Ne, ešte natočím niečo. A než aj netreba vlastne. Ja budem natáčať nič, aby som mal ten skill, aby som mohol aj vlogy natáčať. Vidíte, toto mi teraz klesá, že mám ten skill, tak dám si kariéru. A tuto mám jeden skill nový. Takže dám si ho tuto na basic vlog. Tak, natočím nejaký vlog. Movie. Basic vlog. No, modrý barel. Respectable barrel, to neviem čo je. A modrý unicorn, tak rozhodne o unicornovi. To bude každého zaujímať možno. Ale iba možno. Pozrieme, jak dlho natáčam. Zatiaľ 5 minút. Dobre, tak už ste sa dostali do polovice videa. No, unicorn si moc nejde. 10, 13 pozretí bude mať. Presne. Už 50 odberov, celkom pohode. No teraz dám gameu ďalšiu. Zo Sapera. Neviem vôbec, aká je to hra ten Saper. Nepoznám to z reality. Takže neviem vôbec, o čom to je nič. No. Už som na YouTube tretí deň, mám 6 videí, 89 peňazí, 52 odberov. No 52 odberov to ide, 59 už. Dobre, ešte jedného Sapera. Včera som toto video už raz natáčal, ale na druhom notebooku. A bola aj zvonku, ale to špatne dopadlo. Bolo po burke, mokro všetko, ale však čo pre vás nespravím, išiel som natočiť a zrazu starý notebook zasekol sa, zastavili sa tam aplikácie ako a absolútne nič. Takže tak. A aj som tam prechladol vonku, takže paráda, som dneska doma. Ó, prvý komentár. Super. A teraz dám basic vlog ďalší. O Facebooku zase modrom. No. Už mám 89 peňazí. Dobre. No. Dúfam, že aspoň... Aha. Ne, to ani nehovor. 8 pozretí. Či ani to nie. No, dobre, tých 8 aspoň. Dobre, vyspím sa zase. Tak sa 23%. Brother, YouTube, Steam, Rent. Mám iba 83 peňazí. Tak na začiatok dňa dám hru. A potom budem mať ďalší skill, ale to už budem potrebovať dva skilly. Dúfam, že je dobre natočená kamera, skúsim ju tak trošku. No, uvidíme. No, a ešte jednu som vás zabudol povedať z ankety, čo som dával otázku, že či chcete skôr Tube Tycoon alebo Farming Simulator, tak zahlasovali ste presne na rovnako, na rovnaké percentá, presne na polovičku. Už najskôr natočím Tube Tycoon a s farmingom neviem, jak to bude, lebo obávam sa, že ten notebook, na ktorom ho mám, to neutiahne už, aj s nahrávaním. Takže skúsim ho stiahnuť na tento notebook, že či bude plynulý. A tak pokiaľ by to bolo pohode, tak by som natočil na tomto notebooku, že by som si skopíroval save cez USBčko a tak. Uvidím, dneska to skúsim. Dneska mám veľa času, som doma. Takže pohode. Takže konečne si poriadne zahrám Shakea aj na počítači, nielen na telefóne. Takže paráda. No, 23 pozretí. A mal by som dať opäť basic vlog. Facebook, Jack a šalát. Tak o delikátnom šaláte. No, ako vyzerá dĺžka videa. 9 minút. Dobre, tak ešte tento deň skončíme a to by bolo potom asi aj všetko. Tento bude mať tak 35. Hej, ani aj viacej, až 40. 45. 49, dobré. 105 odberov. Už mám nový mail.
Gratulujú mi, že má 100 odberov. Voláky experti pozerali na môj kanál a akceptovali partnerstvo. Neviem to preložiť, ale už o skúsenosti viem, že keď budem mať 100 pozretí, tak mi dajú jeden ten peniaz, takže tak. Dobre. Ešte môžem dneska jedno video natočiť, teraz nedám o šaláte, ale o rajčine. Dobre. Kto by nevidel, tak táto hra je zdarma, dá sa stiahnuť z internetu. Jej autorom je nejaký Poliak, takže sú tam väčšinou poľskí ľudia a také. Takže tak. No. Dobre. 30 pozretí. No, môže byť. Peniaze z toho síce nie sú. Toto som čítal, tento koment zo Sejpra. Nestopnem. Maj sa. Dobre. Tak ja sa vyspím, aby som mal ďalší skill. A pozriem, či si niečo nové nemôžem náhodou kúpiť. Nemôžem si, lebo mám iba jeden. Ale môžem tuto, nie? Nemôžem. A tuto si môžem kúpiť daily vlogy. Dobre. Ešte by som natočil jedno video. A bude to daily vlog. A nazvem ho, že... I have 100 subs. Dobre. Toto bude na dneska posledné video, čo natočím. V hre. No vlastne aj v reáli, toto už podám na YouTube a bude. No čo. Ja ešte sa ritve. Nič moc. Budem rád, keď tam bude 20 zliadnutí. No dobre, 22. Ja sa vyspím, teraz by sa to malo... Áno, malo by sa to uložiť. Dúfam, že sa uloží, ak sa to teraz vypína. No nič, to ja si teda porobím, vypnem, aby sa to nestratilo. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite ohodnotiť lajkom. Dúfam, že na ňom budú také pozitívne komentáre ako na poslednom videu. Nezabudnite dávať odbery, takže... lúčim sa s vami a čau.